Najviac informácií o histórii trnavského futbalu, ale aj fanúšikovského podhubia má určite Mikuláš Rožňák, ktorý keby si povedal niečo o histórii tejto vlajky konkrétnej. Tak túto vlajku mi šila v 60. rokoch minulého storočia mama a potreboval som ju na výjazdy, na zápasy, či už to bolo do Prahy, na Spartu, Sláviu, Duklu, na Bohemke som nebol, prípadne do Ostravy, do Brna, do Zlína, terajšieho bývalého Gottwaldova a plus na slovenské štadióny v Košiciach, v Prešove, v Banskej Bystrici, v Žiline, bolo toho celkové dosť, v Nitre samozrejme, no a v Bratislave na Inter a hlavne na Slovan. To len domáca vlajka. V zahraničí som s ňou nebol. Šetril som si ju na domáce ligové zápasy. V tom čase sa nechodilo nejak vo veľkom na výjazdy, aj keď boli pohár majstrov. Bolo tých zápasov dosť. Hlavne na Dóži v Budapešti, alebo či už v stredoeurópskom pohári, alebo v pohári majstrov. Ale v tom čase som bol ešte študent. Nemal som ako možnosť nejak chodiť na tieto zápasy von. Bola aj na zápase na tom najpamätnejšom Trnava Ajax? Áno, bola na domácich zápasoch Trnavy na južnej tribúne. Na južnej tribúne som bol. Bola tam a po zápase mi ju chceli Holandiania zobrať, vymeniť za tie plášte, ktoré mali. No, Trnava hrala odvetu vo štvrtok. A myslím, že v nedeľu bol potom zápas v Zlíne, pokiaľ sa nemýlim. Takže vlajku som nemohol dať preč, pretože na výjazd som ju potreboval. A chodili sme samozrejme autobusom, takže cez zadné okienka tieto vlajky vytrčali von. A teda každý videl, aj keď teda podstatne menšia doprava ako dnes, každý videl, že idú trnavskí fanúškovia na ligový zápas. Tieto tri knihy, ktoré Miki drží v ruke, majú jeho autorský podpis. Na tejto prvej, ktorá mapuje zlatý vek trnavského futbalu, sa podelá ako spoluautor s pani Varadinovou a s Kamilom Majerníkom. Biblia Spartak, to sú vlastne všetky roky, ktoré sú zaznamenané. Autori alebo spoluautori sú Jozef Kšiňan, Stanislav Hlaváček a Mikuláš Rožňák, takže tam sa dá nájsť štatistika o všetkých ročníkoch, ktoré Spartak Trnava na československej scéne absolvoval. No a tretia publikácia je teda autorská, pohárové zápasy od Lausanne až po Zürich. Takže kto bude chcieť vedieť nejaké podrobnosti alebo detaily, môže si tieto knihy ešte zaobstarať, dajú sa. Miki, povedz najprv takú svoju fanúšikovskú históriu, že kedy si ty prvýkrát prišiel na futbal, na Spartak, kedy to bolo a aké najsilnejšie zážitky máš so Spartakom? Začal som na jeseň v roku 1959 so starým otcom. Bol som na zápase Spartaka s jednotou Košice. Trnavčania vyhrali 3-0. To si pamätám, ako by to bolo dnes. A bol som na v severnej časti, teda v tom severnom ovále. Boli niektoré sezóny, ktoré si treba vynechal, že sa ti futbal, že si na futbal zanevrel, alebo také obdobie ani nebolo? Nebolo také obdobie. Jediné som nechodil na zápasy, pokiaľ som študoval v Žiline, že časovo mi to niekedy nevyšlo, ale inak, čo som bol, keď som bol doma, tak som chodil na zápasy. A takisto som absolvoval aj všetky pohárové zápasy Trnavy od Lausanne spomínaný až v podstate až posledný, ktorý bol s Lokomotívom Plovdiv. Všetky domáce, či už sa hralo vo Vione alebo v Trnave, som videl. To znamená, že ty si aj zažil to, ako sa vyvíjala tá fanúšikovská scéna. Vieme, že občianske združenie Bílí andeli, ktoré je oficiálnym fanklubom Spartaka, má korene a hlási sa k tomu, že v roku 1966 sa už nejak aj formalizovala fanúšikovská základňa. Ako to bolo? Áno, v 66. Vedenie Spartaka pod
teda pod vedením Františka Nováka a ďalších funkcionárov založilo taký klub priateľov alebo fanúšikovský fanklub, ktorý niekoľko rokov fungoval a potom trošku prešiel do takého zabudnutia. No a v roku 1988 sme obnovili tento odbor priateľov, sa to nazývalo vtedy, áno, že fanklub bol taký západňarský názov, čiže to neprešlo, ale teda odbor priateľov. A v tomto, od toho 88., kde to zakladal Janko Valentovič, Ferko Pecháček a ja, tak fungovali sme až do takého 90. roku, kedy potom po zmene aj politických pomerov to zostalo na mne. Ja som pokračoval ako taký tajomník, že som vyberal aj peniaze, aj teda pokladník súčasné, aj som vybavoval poštu, to znamená posielanie suvenírov záujemcom, hodne to bolo na východ do Humenného hlavne, tam mala Trnava veľa fanúšikov. No a pokračovalo to, bol som teda zhruba do toho 2005., kedy sa potom to premenovalo na fanklub Bílí andeli a pokračuje to v podstate, alebo trvá to v podstate až do teraz. A v tom roku 66 ty si bol aj členom toho klubu priaznicov Spartaka, alebo si len tak ako neformálne? Nie, len som to registroval, že to existuje. Bol som členom telovýchovnej jednoty, alebo lepšie povedané futbalového oddielu Spartak. Tam som si platil členské, ale ako tento odbor priateľov, alebo teda fanklub, vedel som, že existuje, ale nezúčastňoval som sa na nejakých akciách. No a teda, keďže si súčasník tých pomerov v tých 60. rokoch, k tomu sa viaže jedna taká príhoda, ktorá sa vlastne už stala tradíciou a je to legenda. Názov klubu sa menil rozličnými dobami, ale v tých 60. rokoch vlastne vznikla tá prezývka, ktorú nosíme my fanúšikovia a v podstate aj hráči dodnes, a to je, že Bílí andeli. Ako to vzniklo? Tak ten názov Bílí andeli, pôvodcom je bývalý masér Spartaka Deško Rašla, ktorý bol taký bosor, ak sa dá povedať, alebo taký prognostik, že sa mu všeličo snívalo v deň pred zápasom, alebo teda v tú poslednú noc pred zápasom, a jedenkrát tak prišiel na zápas s tým, že sa mu snívalo, že trnavskí futbalisti celí v bielých dresoch, že lietali ponad ihriskom, a teda, že ako boli ako bílí andeli, čiže odvtedy sa to ako začalo tradovať, že tie jeho historky a tie spomienky sa dostávali na verejnosť. Spomínal aj Valer Švec niečo, aj niektorí ďalší hráči, Stanko Jarabek, že čo všetko Deško, čo sa mu snívalo, čo všetko ako spomínal. A z toho vlastne, čiže jeho zásluhou je názov alebo prezývka klubu Bílí andeli. Dežo Rašla pôsobil ako masér dlhé roky a hlavne to bolo teda v tých najslavnejších rokoch, v tých 60., keď Trnava bola 5-krát majstrom Československa. Ty si sa s ním aj nejak osobne stretol, pretože ja teda o ňom viem, že on ako správny Trnavčan vyprával len po trnavsky, preto aj Bílí andeli. A máš nejaké osobné skúsenosti s ním? Poznal ho veľmi dobre môj otec aj strýko. A na niektoré zápasy, ktoré Trnava hrala, či už v stredoeurópskom pohári, dával mu otec zošit, ktorý mám k dispozícii, kde sú autogramy niektorých tých klubov a tých hráčov, napríklad aj Lausanne Sport alebo Torpedo Moskva, čo boli prvé zápasy. A ja som si k nemu pre ten zošit chodil po zápase. Takže ma poznal, boli sme v kontakte a teda vždy som mu ďakoval, že mi to vybavil, že som tam nemusel čakať alebo spoliehať sa na náhodu, že on ako bol v tom
v tých kabínach a mal možnosť, že ho tam pustili a teda dal to tým hráčom na podpisy, čiže mám takú pamiatku aj na neho, aj teda na tieto zápasy pomocou tých autogramov. A je teda pravda, že vyprával len po trnavsky? Tak väčšinou áno, on ťažko ako bolo, bolo to v tom čase sa hodne po trnavsky rozprávalo, že ja som dokonca tiež ako stredoškolák ešte, len potom, keď som spomínal tú Žilinu, tam sme sa stretli študenti od Chebu až po Vranov nad Topľou a tam teda sa hovorilo aj východňarsky, aj česky, aj slovenský a hlavne teda stredoslovenská, to najčie tam človek podchytil hodne teda slovenčinu spisovnú. Pamätáš si ty svoje prvé derby Slován Trnava alebo Trnava Slován, ktoré si zažil ako fanúšik v Hľadisku? Prvé bolo v 64. roku, keď sa Trnava vrátila po dvoch rokoch v druhej lige do najvyššej súťaže. A privítala doma Slovan, zápas skončil 1-1, keď v polčase viedol Slovan gólom Adamca, čo bola taká kuriozita, ale teda Adamec v tom čase bol nejaký rok slovanista. A v druhom polčase peknými nožničkami Valer Švec vyrovnal na konečný stav 1-1. Čiže to si spomínam na tento zápas ako dnes, dokonca obrázok teda toho vyrovnávajúceho gólu Šveca je aj v časopise Štart na titulke. No, to bolo tvoje prvé derby a to bol môj prvý zápas, kedy som ja bol v Trnave na futbale ako chlapec z dediny. Takže máme spoločné spomienky, ale to, čo teraz sa ťa chcem opýtať, nie sú spomienky, ale štatistika. V novinách celoštátnych sa objavuje nejaké číslo, že 144. derby sa bude teraz hrať, alebo také nejaké číslo. Keď nepočítame tie zápasy župné, ktoré voľa kedy boli, ale od ligy, a nakoniec v roku 1938 bol uznaný aj slovenský, alebo teda vznikol Slovenský futbalový zväz, tak samotní Bratislavčania, novinári viackrát priznali, že treba počítať stretnutia od sezóny 1939-40, kedy sa hrala Slovenská liga, čo zaznávali niektorí redaktori, konkrétne aj Nebohý Stanohlaváček, že Košice vtedy neboli na Slovensku, že to sa nedá počítať, ale predpokladám, že pokiaľ UEFA alebo FIFA uznala futbalový zväz slovenský v tom 38. roku, tak 39-40 boli prvé zápasy a v tej slovenskej lige to bolo 5 sezón, čiže 10 zápasov a to skresluje ten údaj 154. alebo 144., že tam tých 10 zápasov niekto nepočíta, my ich počítame. Plus potom bolo vo federálnej lige, alebo teda v Československej, bolo tých zápasov 74 a 69 bude teraz v Slovenskej lige od toho roku 1993. Takže celkové, keď to spočítame, ja som to prepočítaval najmenej trikrát, vychádza to teraz na nedeľu derby číslo 154, keď rátame iba ligové zápasy. Pokiaľ by sme pripočítali slovenský pohár, tam bolo 21 zápasov, ale to sa dá uviesť osobitne, áno. Vtedy by to bolo 175., ale to je trošku už ďaleko, lebo osobitná je liga, osobitné je slovenský pohár. Teraz pred nami v nedeľu je 154. derby. Áno. Máš pláne sa ho zúčastniť, alebo už ako penzista budeš sedieť pri televízore? No, rád by som sa ho zúčastnil, neviem, ešte nie som celkom zdravotne fit, mal som 3 týždne problémy zdravotné a idem ešte v pondelok do nemocnice na plúcne oddelenie, takže pokiaľ bude také počasie ako dnes, tak sa určite zúčastním, pokiaľ by nebodaj nasnežilo, alebo že by bol nejaký silný vietor, zima, tak v tom prípade by som asi zostal doma. Takže zatiaľ je to, ale skôr to smeruje k tomu, že sa zúčastním. Odhľadnúť od zdravotného stavu každého z nás,
A čo by si povedal takým ľuďom, ktorí radšej dajú prednosť televízii ako priamej účasti, teda samozrejme, teda, ak im nebrania nejaké zdravotné problémy? Ako sa dá pozerať derby Trnava-Slovan v obývačke a ako na štadióne? Aký rozdiel vidíš? Rozdiel je v tom, že tá atmosféra je iná na štadióne. To televízia to jednoducho nepustí všetko, že respektíve to tam tlmia ten zvuk. To skreslí potom celkový ten dojem, takže vždy je futbal lepší a krajší a človeka viac zaujme, pokiaľ sa zúčastní osobne. Samozrejme aj tá atmosféra potom, pokiaľ by všetci zostali pri televízii, tak by sa tam hralo možno 500 ľudí a to by nebolo ani dôstojné derby a nemalo by to tú patričnú šťavu, ako sa očakáva, ako by to malo byť. V domácnosti Mikyho Rožňáka sú publikácie, ktoré mapujú nielen trnavský, ale všeobecne futbal, ale sú tu aj špeciality, ktoré nikde inde nenájdete. To z roku 1972, kedy boli trénermi Spartaka Anton Malatinský a Valer Švec. A plus káder hráčov, ktorý nie je až tak bohatý, pretože títo hráči hrali trvali za Trnavu niekoľko rokov, boli zdravotné na tom v poriadku, boli výborne trénovaní, takže nebolo treba, aby ich bolo viacej, ako je tu na tom table. A chystám sa, keď najbližšie pôjdem na štadión, zobrať to a zase to tam niekde pridať do Siene Slávy, ano, ktorá sa teda pomaličky dáva do poriadku, alebo teda kompletizuje, aj keď je tam ešte roboty dosť, ale bolo by škoda takéto niečo nehať si iba doma. Povedz niečo o tomto obrázku. To je z časopisu Vojak, je to Trnava na Sparte, keď tam prehrala v 66. 2-1. Bola to až v 7. kole, čiže prvých 6 kôl Trnava vyhrala a potom na Sparte prehrala 2-1 a je to mužstvo, áno, ktoré teda bolo základom, nebol tam ešte Zlocha, ale bol tam Farkaš, Švec, Adamec Kabát, útor, áno, Hrušecký, Kuna, vtedy hrali dvaja záložníci a obrana Dobijaš, Majerník, Jarabek a Hagara. Áno, čiže s Gejkom v bránke, takže to bolo taká základná jedenáctka Trnavy, áno, ktorú diváci poznali aj na spamäť. Dobre, máme tu ďalší obrázok, ktorý je teda z majstrovskej sezóny. Kto ho vytvoril, lebo je to taká koláž? No, tento obraz mi dal švagor, dnes už nežijúci takisto, za čo som mu povďačný, áno, tam ešte bolo to skôr ako ten predchádzajúci, pretože je tam ešte znak trnavského kovosmaltu, to znamená, bolo to zo zápasov stredoeurópskeho pohára a v takom 66. roku tiež, alebo 65. možno aj, s tým, že je tam z majstrovského mužstva ten základ, 11 hráčov, a stredajúci alebo náhradníci Macháč, Brunovský a Kravárik. A trénerom vtedy bol? A tréner Tony Báči, áno, je dolu na mestskej veži, teda pod mestskou vežou dolu. Tak je to taká tiež, aj tento obraz, aj obidva tie obrazy skončia v Siene Slávy, pokiaľ teda tam bude na to miesto. No je to z roku 86, keď Trnava hrala pohár víťazov so Stuttgartom. Po 11 rokoch od Boavisty Porto v 75. až v 86. čiže bolo tam medzi tým také obdobie už po majstrovských časoch, kedy sa budovalo mužstvo a výsledkovo a umiestnením v tabulke sa nedarilo dostať na predchádzajúce predošlé pozície. A toto bol taký bombónik potom v Trnave, aj keď Trnava vypadla so Stuttgartom, ale málo kedy sa stalo, že Nemci v Trnave hrali, bola tu Hertha, bol Köln a bol tu Stuttgart. Ano, to bolo z nemeckej strany všetko, takže je to tiež taká pamiatka na,
to obdobie 1986.